A posledná téma, ktorú som chcel otvoriť, je verejná otázka na premiéra zodpovedného, pevne verím, a na chlapa, lebo je teda plukovník Robert Fico. Robert Fico, pán plukovník. Každý vojak, ktorý bol na vojne, v prvom rade má byť statočný. A statočný chlap sa pozerá problému čelom. A vznikol tu problém. Zrejme možno stovky, možno až tisícky ľudí na Slovensku si na základe nových predávkových faktúr od energetických spoločností začali meniť ističe. A dnes tie ističe majú vymenené. Stálo ich to podľa mojich informácií od 120 do 160 eur, ako koho, a dnes sa pýtajú cez nás statočného, pevne verím, vojaka, plukovníka Roberta Fica, či im tieto faktúry za prerábku ističov z trojfázového ističu na jednofázový istič preplatí. Či mu tieto faktúry môžu posielať do jeho luxusného 500 metrov štvorcového bytu v Bonaparte. Pevne verím, že plukovník Fico v tomto prípade bude naozaj statočný vojak a statočne povie ľuďom, oznámi svoju adresu, a keď nie, tak je to Radvanská 1 Bratislava. Nech sa páči, poznačte si. A pevne verím, že týmto ľuďom tieto faktúry preplatí. Lebo chaos, ktorý tu Robert Fico svojim nekonaním, tým, že kryl podvod od začiatku a bagatelizoval, tým, že mňa, ktorý som urobil 10 tlačoviek na tému energií a snažil som sa mu ukazovať konkrétne čísla, konkrétne osudy ľudí, ma neustále nazýva, že som poloblázon, ale ani jedno jediné číslo mi nevyvrátil. Týmto spôsobil to, že dnes ľudia, mnohí ľudia, a naozaj sa obávam, že to budú tisíce, si bohužiaľ rezignovaní dali prerobiť tie ističe z trojfázového na jednofázový, aby platili menej. Lenže dnes, keďže ceny budú z roku 2016, im to bolo s prepáčením na prd platné. A ešte raz vyzývam statočného, pevne verím, plukovníka Fica, že tieto faktúry preplatí. A vyzývam takisto ľudí, ktorí toto urobili, aby mi tie faktúry poslali, keď im pán premiér, plukovník Robert Fico, statočný to hrdina, statočný vojak, tie faktúry preplatiť odmietne. Nech sa páči, Anka Verešová. Dobrý deň, vážené dámy, vážení páni. V skutku, je to tak. Politika vládnej koalície nie je prorodinná a nie je dokonca ani neutrálna vo vzťahu k rodine. Ona je skutočne antirodinná, pretože nám zvyšuje chudobu rodín a vrhá nám rodiny do sociálneho vylúčenia. Zo správy o sociálnej situácii obyvateľstva Slovenskej republiky, ktorú vydáva Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, vyplýva, že vplyv na riziko chudoby alebo sociálneho vylúčenia majú najmä výdavky na bývanie. V prípade ľudí v riziku chudoby je situácia veľmi závažná. 36% z nich žije v domácnostiach s výdavkami na bývanie vo výške viac ako 40% svojho príjmu. No a v najväčšom riziku chudoby sú osamelé ženy, matky s dieťaťom, s deťmi, starí ľudia, vdovci a vdovy, ktorí žijú samostatne, jednotlivo vo svojich bytoch. No a títo v týchto dňoch zase dostávajú pozdrav v podobe nových nákladov za vodu, ktoré tu doteraz nemali a neboli. Títo ľudia, osamelé ženy s deťmi, vdovy, vdovci, starí ľudia, tí šetria každou kvapkou vody, aby naozaj ich náklady na bývanie boli čo najnižšie. 20 rokov pracujem s osamelými ženami s deťmi. V určitej chvíli museli bývať v azylovom dome. Všetko sme preto urobili, aj oni same, statočne, statočné ženy sú to, aby opustili takýto azylový dom a našli si so svojimi deťmi samostatné bývanie. Čo majú celý život bývať v azylovom dome? Aby zvládli výdavky na domácnosť. To, čo stále hovorím, je pravdou. Naši vládni predstavitelia sú úplne odtrhnutí od reality. Ani len netušia, ako bývajú bežní ľudia. Ani len netušia, ako sa rodiny trápia. A zvlášť práve títo najchudobnejší, osamelé ženy s deťmi,
vdovci a vdovy. Žijú vládni predstavitelia, pán premiér Fico, pán Danko, pán Bugár, vy žijete úplne inom svete. A vôbec nemyslím na ten materiálny svet. Vy žijete úplne v inom mentálnom svete. A ako som už povedala nedávno, že občan je evidentne pre vládnych predstaviteľov nula, možno v prípade sme aj hlúpe ovce. A tak sa vás pýtam, pán premiér Fico, aj pán Danko, aj pán Bugár, že či máte svedomie vrhať týchto ľudí, ktorí sa snažia statočne žiť a svoju dôstojnosť si snažia naozaj udržať, že či máte svedomie vrhnúť týchto ľudí do chudoby alebo do sociálneho vylúčenia. Ďakujem pekne. Keď sú nejaké otázky, nech sa páči. Dobrý deň, Miro Kohut, Televízia Teatri. Vrátim sa ešte k včerajšku, respektíve k cenám za elektrinu. Hovorili ste, že ste sledovali tú tlačovku premiéra. Po tej tlačovke, vy ste mu adresovali tie tri podmienky, po tej tlačovke máte pocit, že niektorá z tých podmienok bola splnená? Každopádne môžem povedať, že konečne sa zobudil a konečne mu niekto asi naťukal číselka do kalkulačky a začína, neže cítiť sociálne podľa mňa, snaží sa zachrániť. Lebo toto, čo sa na neho valilo, to, že on si v podstate 3 mesiace, lebo aj viac, Robert Fico o tom vedel, včera mi posielal jeden pán, mi preposielal mail, ktorý posielal priamo Robertovi Ficovi ešte v decembri, kde ho upozorňoval na zvýšenie ceny energii, bez žiadnej odpovede samozrejme, tak Robert Fico si, ja neviem z akých pohnútok, Veronika Remišová to včera povedala veľmi dobre, buď o tom vedel a tým pádom je absolútny cynik, alebo o tom nevedel a v tom prípade je absolútny diletant. Takže po včerajšku sa zobudil, nepočul som o tom, že by niektorého nominanta stiahol. Zatiaľ iba Andrej Danko hovoril na tlačovke, že troch nominantov, na ktorých sme upozornili, ktorí sú zodpovední za zvyšovanie cien, že ich sťahujú. Dnes som čítal niekde, že iba jedného sťahujú a tí dvaja to ešte rozmyslia, takže uvidíme, čo z toho nakoniec bude. Nevidel som žiadnu snahu, že by povedal včera pán premiér na tlačovke, že áno, túto kolega Žiga to jednoducho s prepáčením posral a išiel urobiť naozaj orad ľuďom po chrbtoch, lebo on priamo bol nadriadený tým nominantom v tých energetických spoločnostiach. Nevidel som žiadnu mieru takéto sebareflexie. Ja by som čakal v tomto prípade od Roberta Fica, že predstúpi pred kamery a povie, ľudia, prepáčte, zradil som vás. Žijem v 500 metrov štvorcovom byte, je to najväčší luxus v Bratislave. Viete, pre mňa už tých 100 eur nič neznamená. To mám na kávu a neuvedomil som si, že som sa vám spreneveril, že som sa otrhol od vášho života. Takéto niečo som nezbadal. Nominantov vyzerá, že nechce sťahovať. Ceny hovorí, že pôjdu do roku 2016, ako to je síce sympatické, ale som teraz vedavý, ako vysvetlí tej druhej polovičke ľudí, ktorí mali mať nižšie ceny, že im vlastne teraz novým rozhodnutím zvýši ceny, lebo mali mať ľudia nižšie ako 2016, jedna časť a druhá mala mať výrazne vyššie. Ale teraz Robert Fico hovorí, že dobre, teda títo nebudú, dal si povedať, ale ešte teraz týmto chce zvýšiť. Takže nakoniec tu bude veľká masa ľudí, ktorí na jeho rozhodnutie doplatia, ale on pred minulý týždeň, ešte teda v piatok, hovoril, že nikto nedoplatí na nové ceny, ktoré budú. Takže minimálne tí, ktorým sa ceny zdvihnú voči tomu, ako by mali podľa starého výnosu, na toto doplatia. A posledná úloha bola, že boli nominanti, stiahnuť Žigu a opraviť ceny. Opraviť ceny sa snaží, uvidíme dnes, či zaberie pri tej vode. Každopádne je mi také trošku, až hovorím, že až smiešné. Včera, keď sme si nahlasili tlačovku ešte v nedeľu večer, tak ráno Robert Fico na ceste do šale, že ide teda študovať či diskutovať so študentami. V polke pri Galante sa točili a vracali sa späť do Bratislavy, že rýchlo musíme riešiť ceny, lebo henten blázon má zase tlačovku. Čiže táto hra kocúra s myšou, neviem teraz, čo som, či kocúra alebo myš, celkom sa mi páči, je mi sympatická, pevne verím, že vyriešime problém s vodou. Tu je veľmi jednoduchý krok. Zrušiť absolútny blúd, ktorý Robert Fico s Holienčíkom vymysleli. S posvetením bohužiaľ aj Andreja Danka, aj Belu Bugára, lebo vôbec na túto tému nehovorili. Ešte hovorili tak, že voda je vlastne viac menej vyriešená, lebo tam prišlo nejaké usmernenie z URSO. Zrušiť ten fix a tým pádom sa vrátime do roku 2016. Tuto bude fér vrátiť sa do roku 2016. Uvidíme. Pán premiér má čas do stredy a myslím si, že ani on nechce zažiť hanbu, keď budeme hovoriť o tom, že zrejme tu bol aj iný úmysel z jeho strany, aby takýto podvod na ľuďoch spáchal a dlhodobo ho kryl.
Rozumiem, ale ak teda minister hospodárstva aj nominanti zostanú vo svojich funkciách, tak trváte na tom, že podáte návrh na vyslovenie nedôvery? Ako samozrejme, lebo my sme včera v podstate Roberta Fica vyzvali k dvom veciam. Aby napravil hriech, ktorý spáchal, a aby vyvodil zodpovednosť. To nemôže byť teraz o tom, že hriech, ktorý spáchal, napravia v podstate tí druhí ľudia, ktorým zvýši ceny. My sa pochopili. To cenové rozhodnutie URSO bolo približne o tom, že toto boli ceny 2016, nové ceny boli, že 2017 a týmto išlo to trochu dole. Fico včera povedal, že v podstate spraví, že toto. Že títo budú platiť viac a títo budú platiť menej. Inak povedané, že tie škody nenapraví Robert Fico, že týmto ľuďom zníži ceny a nájde spôsoby, ako teda vykompenzovať straty možno distribučkám a podobne. Ale on to dal, že škody napravia títo druhí ľudia, ktorým teraz vystaví vlastne vyššie účty za energie. A zodpovednosť žiadna. Ešte raz, nevidel som včera ani jedno meno, alebo nepočul som od Roberta Fica, že by povedal, toto je páchateľ, tomu hlavu zotneme a ide z kola von. Nie, však ešte aj dnes dokážeme, že on tam dovolí dať Paškovi svojho svata. Ako ja sa pýtam, akú má nomináciu, alebo akú má teda kvalifikáciu na to. Že teda on je odborník v energetike? Vidíme, ako to ustrážil. Vidíme 900% navyše faktúry na východnom Slovensku za záhradku. Ako tak myslím si, že pán premiér by mal konať, nemal by strkať hlavu do piesku, lebo to zatiaľ, čo koná, ešte raz hovorím, to je o tom, že náklady na to divadielko jeho zaplatia tí všetci ostatní ľudia, ktorým na strede, na východe a na západe ceny zdvihne. Aby to vyrovnalo vlastne ceny 2016. Keď nemáte iné otázky, aby som iba nakoniec teda upozornil na tú tabuľku. Tu sú chudobní, prepočet pri 10 kubíkoch, bežná rodina, traja ľudia pri normovanej spotrebe vody na jednu osobu a túto domácnosti typu Alaba Štrnák. Presné prepočty, nech jedno jediné číslo mi tam Robert Fico z tohto spochybní a povie, teda potvrdí, že som poloblázon. Lebo ja môžem byť pre neho poloblázon a nech aj blázon, ale stále mu budem hovoriť a ukazovať pravdu do očí. Ale on je pre mňa iba skorumpovaný zlodej. Všetko dobré.